Takže ahojte ľudia, vítajte pri ďalšom vlogu z Nového Zélandu. Momentálne sa nachádzame v Hobbitone. Je to vlastne taká dosť dôležitá atrakcia v rámci Nového Zélandu, keďže sa tu natáčal aj Pán prsteňov, aj Hobbit. Takže ja vás chcem zobrať na túto túru spolu. Tento vlog bude vlastne len o tom. Pozrieme si celý ten spol Hobbiton a celú tú vlastne túr, ktorú máme zaplatenú. Mala by trvať približne 2,5 hodiny a zaplatili sme za ňu 120 novozélandských dolárov, čo je približne 60 eur. Takže poďme na to. Lístky si musíte zakúpiť cez internet. Najlepšie je to spraviť 1 až 2 dní vopred. Keď prídete na miesto, musíte si urobiť check-in, kde dostanete mapu Hobbitonu a ďalšie inštrukcie. My sme si bukli čas 13:20, takže sme sa museli dostaviť na miesto 20 minút vopred. Na začiatku sme sa samozrejme zastavili aj v gift shope, kde bol rôzny výber vecí zo sveta Pána prsteňov alebo Hobbita. Dokonca aj známy Zlatý prsteň. Nachádzame sa už v autobuse, ktorý nás odvezie do Hobbitonu, do dedinky. Tešíš sa? Hej. Takže sa tešíme. Nahrá tu Hobbitie hudba. V autobuse absolvujete približne 10-minútovú cestu z parkoviska, odkiaľ vás priamo odvezú až do dedinky Hobbiton, kde vaša celá 2,5 hodinová túr začína. Každá hobbitia nora má svoj vlastný štýl, podľa toho, aký hobbit tam žije. Niekde nájdete farby maliara, inde rybárskú udicu alebo košíky od pekára. V našej skupinke sme dokonca mali aj napodobneninu Bilba Pitlíka, veď sa pozrite sami. Tak už máme za sebou pár hobbitích domov. Zatiaľ to boli len také, do ktorých sa nedá ísť a vlastne nám tu vysvetľovali niektoré veci, že vlastne keď ste boli na nejakú výšku 1,73 m, tak v podstate ste museli byť natáčaní pri tých vyšších domčekoch, ktoré majú akoby väčšie dvere, a keď ste boli pod, tak ste mohli byť pri takých malých. A vlastne tak to vyzerá, je tu všade takéto malé domčeky, pekne vyzdobené, vyzerá to super. Tourguide nám vlastne hovoril, že oni hľadali strašne dlho toto miesto a nakoniec našli si, toto je farma nejakého farmára a oni to dokonca od neho ani nemuseli odkupovať. A vlastne ten farmár keby zarába na tom, že sa to predávajú tie lístky a stále je to fungujúca farma. Napríklad tuto vzadu vidíte ovce a aj pestujú sa tu veci. This is to end in fire, then we shall all burn together. Watch the flames climb high into the night, calling out Father. Vedeli ste, že režisér Peter Jackson dal na toto miesto vytvoriť umelý strom, ktorý sa nachádza priamo nad Bilbovým domom? Bol vyrobený ručne, list po liste. Bolo ich až 250 000. A keď časom vybledli, všetky ich znovu premalovali, jeden po druhom. Tak veľmi záležal na detailoch. Jediná nevýhoda zatiaľ tejto túry je to, že sem chodia ľudia s deťmi a tie deti sa celkom nevedia chovať, že tu proste lezú a chytajú to, čo by nemali, čiže to je jediná aspoň celkom taká škoda a dosť sú tie skupinky akože veľké, že keď sa pozriete, tak fakt je nás celkom dosť, podľa mňa aj 20-25 ľudí. Ešte ďalšia zaujímavosť, vlastne všetky tieto červené jablká museli vo filme oberať, lebo vlastne neboli v takom ročnom období, v ktorom by rástli, takže všetky
jablka z týchto jablení museli oberať. Veľká sranda. Desolation comes upon the sky. Now I see fire inside the mountain. I see fire burning the trees. A v Hobitone môžete nájsť rôzne miniery, ktoré si môžete zahrať. Takže som samozrejme nemohol odolať. Oh. Glowing soul, I see fire. Ideme sa pozrieť na ďalšie hobitie domy a potom by sme sa mali pozrieť aj donútra, takže som zvedavý. Aby Hobbiton pôsobil ako skutočná dedina, filmári vešali medzi hobitie nory mokré prádlo, aby to pôsobilo, že tu hobiti skutočne žijú. Oh, should my people fold, and surely I'll do the same. Confined in mountain holes, we got too close to the flame. Calling out, Father. A tu sa už vďaka mne dostávame do jednej z hobitích nôr, kde môžeme vidieť, že si tvorcovia dali záležať na detailoch. Far over the misty mountains cold, to dungeons deep and caverns old, we must away ere break of day to find our long forgotten gold. The pines were roaring. No, a presúvame teda do krčmy alebo do reštaurácie Green Dragon. A môžeme si tam vybrať jeden zo 4 nápojov, my sme dvaja, takže ochutnáme 2. No, dostali sme 2 nápoje, jedno pivo a jedno ginger beer, tak ho ideme aj ochutnať, že ako chutí. Zaujímavé. Ani by som nevedel, že to je pivo a potom normálne pivo. A toto je, to ginger beer je nealkoholické. Toto normálne pivo. Kozel 10. Čapovaná rovno v Hobbitone. Takže toto je koniec tohto krátkeho hobitieho vlogu. Dúfam, že ste si ho s nami užili. My sme si tento Hobbiton užili fakt, že moc. Bolo to veľmi super. Náš tour guide bol veľmi priateľský, niekedy fakt, že vtipný. A tie fanfakty strašne obohatili celú tú tour celkovo. Čiže určite odporúčame, ak budete tu. Určite sa to oplatí vidieť a vidieť vlastne tie miesta, že kde sa ten Hobbit aj Pán prsteňov natáčali. Čiže vidíme sa v ďalšieho vlogu a zatiaľ sa majte. Ahojte.